Aucinová strela, takto sa premieňajú presilové hry. 12 sekúnd stačilo Liptákom, aby išli do vedenia. Okamžite po buli si ruský útočník našiel svoje miesto na ľavom kruhu a Liptáci vyhrávajú 1-0. Nádherný krížny pas, ktorý nebol pokrytý či už Slovákom alebo Čederlen. Samozrejme, že Rejvajová režia nemôže chýbať. No a Aucino. Režisér presiloviek Liptovského Mikuláša a toto je gólový moment, na ktorý nedočiahol Libor Kašík. Vidíte sami, ako Mitch Miller pekne preniesol hru a znova prešla krížna prihrávka. V prvom prípade poverne dosť v nohách v tomto zápase. Bača teraz dohral jedného z hráčov Liptovského Mikuláša. Možno aj to nemal robiť, pretože z druhej vlny sa presadzuje Harald Zegle. Vytiahnutie Baču až k mantinelu a otvorený priestor na strelu Egleho, ktorý to trafil naozaj fantasticky. Harald Zegle aj za Nitru. Trafil do čierneho legionár. Zamorský útočník Griffin. A z toho je teraz štvrtý gol. Kubeš nechal zakončovať. Absolútne nechal voľného Quinsa na hranici brankoviska. Takto defenzívny súboj nemôže vyzerať na Jakuba Sukela alebo na Avrela Nauša. Aucin sa do toho oprel a tak sme mu to trochu privolali. Tretí gol ruského útočníka, tretí presilovkový znova z pravého kruhu. Práca je od Nauša. Ani jeden z nitrianskych hráčov prakticky dnes sa nepostavil do strely, či už to bol Lacka alebo...